Ďakujem pekne. Vážené pani poslankyne, páni poslanci, dovolte, aby som vás privítal na dnešnom, v tomto roku už druhom mimoriadnom zasadnutí zastupiteľstva Trnavského samosprávneho kraja. Dôvody mimoriadneho zastupiteľstva pôvodné sú rozšírené o jeden bod, a to je nastúpenie náhradníka za uprázdnený mandát pána poslanca Eršeka, ktorý sa stal ministrom. Dovolte, aby som tu privítal pred začatím ešte nášho vzácneho priateľa, bývalého dvojnásobného ministra životného prostredia, pána profesora László Miklóša. László, vitaj, tešíme sa, že budeš medzi nami. A teraz, ak dovolíte, prosím, úplne formálne budeme pokračovať, prosím o prezentáciu. Konštatujem prezentovaných 25 poslancov. Zastupiteľstvo je uznášania schopné. Z dnešného rokovania sa ospravedlnili pán poslanec Gál, pán poslanec Pobiecký, pán poslanec Hambálek. Navrhujem, aby overovateľmi zápisnice boli dnes pán poslanec Sova a pán poslanec Drahovský. Áno? Prosím? A závodol, dobre, tak aj pán poslanec Chomča, aj pán poslanec Hazlinger, tak mi to dopíšte potom, dobre. Takže ešte raz prosím, overovatelia, pán poslanec Pobiecký a pán poslanec Sova tu nie je. Pardon, pán poslanec. Ospravedlňujem. Dobre, môže byť, páni poslanci? Ďakujem vám pekne. Doplním len, že ste dostali elektronicky stanoviska komisií 5. Program, tak ako bol navrhnutý, pozostáva z 12 bodov, s tým, že samozrejme v druhým bodom navrhujem, že teda otvorím ho, ale odložíme ho na budúce. Obsadenie komisí, keď prebehne rokovanie poslaneckých zborov strany Maďarskej koalície a Mostu Híd, aby sme sa dohodli na obsadení komisí. Dobre? Takže otvorím ho, ale necháme ho prerušený, ak dovolíte, a budeme pokračovať. Pýtam sa, sú nejaké návrhy doplnenia k predkladanému programu? Ak nie, dávam hlasovať o návrhu programu. Hlasujte, prosím. Konštatujem 29 za. Jednomyselne program sme schválili. Prvým bodom rokovania je nastúpenie náhradníka na uprázdnený mandát poslanca, zloženie sľubu poslanca. Doterajší poslanec za stranu Most Híd, pán doktor Eršek, sa stal ministrom v súlade so zákonom. Funkcia ministra je nezlučiteľná. Pán Eršek sa vzdal svojho mandátu v dobe stanovenej zákonom. Na jeho mieste v zmysle zákona nastupuje ďalší v poradí, ktorý získal najviac bodov. Najviac hlasov získal pán profesor Mikloš v obvode Dunajská Streda. Máte k dispozícii aj vzdanie sa mandátu pána Eršeka, aj stanovisko mandátovej komisie, ktorá berie na vedomie vzdanie sa mandátu, konštatuje, že náhradníkom je pán profesor Mikloš, odporúča úradu zabezpečiť zaslanie pozvánky. Stalo sa, ja som takisto v dobe stanovenej zákonom odovzdal osvedčenie pánu profesorovi Miklošovi. Návrh uznesenia k tomuto bodu znie, predtým, než pán profesor zloží poslanecký sľub. Zastupiteľstvo, rada schválila jednomyselne, alebo odporúča schváliť uznesenie v znení. Zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja poprvé berie na vedomie po A, že pán poslanec Eršek sa písomne vzdal a jeho mandát zanikol. Nečítam celé, ale máte to pred sebou. Po B, ako náhradník nastupuje profesor doktor László Miklós, doktor vied, ktorý vo voľbách získal 7665 hlasov v obvode Dunajská Streda a tak ďalej. Po C, že nastúpenie z náhradníka vyhlásil predseda samosprávneho kraja do 5 dní, to som spravil, do 5 dní. A teraz konštatujeme, že v druhej časti novozvolený poslanec
profesor Mikloš zložil zákonom predpísaný sľub. Keďže zložil, pán profesor, prosím zložiť sľub. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy samosprávneho kraja, dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Sľubujem. Vítam pána profesora Mikloša v našom poslaneckom zbore. Teším sa na plodnú spoluprácu, aspoň na takú, ako sme mali kedysi v minulosti v iných postaveniach. Vítaj, pán poslanec. Ďakujem pekne, vážený pán predseda, vážení páni podpredsedovia, vážené poslankyne, poslanci. Dúfam, že za ten krátky čas, ktorý ešte budem medzi vami, aspoň vás poznám, čo mi robí určite radosť a vynasadím sa podľa mojich možností ešte pomôcť tomuto kraju. Ďakujem pekne. Takže poprosím, budeme hlasovať o návrhu uznesenia, ktoré som prečítal, keďže už aj druhá časť konštatačná bola splnená, že bol zložený zákonom predpísaný sľub poslanca. Hlasujte, prosím. Ďakujem pekne. 28 za, traja nehlasovali, návrh uznesenia sme schválili. Ďalším bodom rokovania sú tie body. A ďalším bodom je návrh na zvolenie nových členov do orgánov zastupiteľstva na základe zániku mandátu poslanca doktora Arpáda Eršeka. Navrhujem, vzhľadom na to, že teda neprebehli politické rokovania a dnes bohužiaľ nie je prítomný ani žiaden zástupca strany Mostu Híd, s ktorým by sme mohli túto diskusiu viesť, aby sme tento bod nechali otvorený a pokračovali na ňom na budúcom zastupiteľstve. Je prosím všeobecný súhlas? Ďakujem pekne. Prikračujeme k tým bodom, ktoré sa týkajú predaja prebytočného nehnuteľného majetku. V 25. kole prejavil záujem o pozemok vo vývere 290 metrov jeden záujemca. Keďže tento bod je štandardný v posledných rokoch, prečítam návrh uznesenia. Zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja poprvé schvaľuje víťaza obchodnej verejnej súťaže schválenej uznesením a tak ďalej zo dňa 27.2016. Pozemok, celková výmera 290 metrov štvorcový, nadobúdateľ doktorka Štulajterová, kúpna cena 3900 eur. Po druhé, splnomocňuje predsedu k vykonaniu právnych úkonov pri prevode uvedeného nehnuteľného majetku. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Keďže sa nikto nehlási, rozpravu končím. Dávam hlasovať o návrhu uznesenia. Hlasujte, prosím. ...28 za, 1 proti, 1 nehlasoval. Nováčikovia platia daň, ale nič sa nedeje. Dobre. Pristúpime k ďalšiemu bodu hlasovania, rokovania. Návrh na prevod vlastníctva nehnuteľného majetku na základe obchodnej verejnej súťaže a návrh podmienok 26. kola obchodnej verejnej súťaže v rámci projektu optimalizácia využitia majetku TTSK. Opakujeme ďalšie kolo predaja majetku. Majetok, ktorý doteraz nebol predaný, je návrh na doplnenie
pozemku v celkovej výmere 166 metrov štvorcových je špecifikovaný v meste Trnava, ktorý môže slúžiť nejakému účelu, kraj ho nevie využiť. Takže máte k dispozícii stanovisko komisie pre hospodárenie a nakladanie s majetkom bez pripomienok. Návrh uznesenia znie. Nebudem čítať celý, ale tak, ako je zvykom, štruktúru. Čiže zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja poprvé schvaľuje po veľké A zaradenie nehnuteľného majetku 166 metrov štvorcových, list vlastníctva, katastrálne územie Trnava. Po B prevod vlastníctva 11 položiek z predchádzajúceho kola, ktoré neboli predané, plus tento nový, 10 plus tento nový pozemok. Ďalej, v bode C, podmienky 26. kola súťaže identické s predchádzajúcimi kolami. Áno. A v bode 2 ukladá úradu vyhlásiť 26. kolo v súlade so zákonom 446. K materiálu stanovisko komisie. Hovoril som, otváram rozpravu. Keďže sa nikto nehlási, rozpravu končím, dávam hlasovať o návrhu uznesenia. Hlasujte prosím v predloženej forme. Za 4 a nehlasovali, návrh uznesenia sme schválili. Vstupujeme k balíku bodov, ktoré predstavujú návrhy na spolufinancovanie projektov v rámci cezhraničnej spolupráce a návrhy na schválenie medzinárodnej dohody. Prvým bodom v tomto balíku je návrh na spolufinancovanie projektu Objavte Malý Dunaj a Mošonský Dunaj na bicykli a na člne v rámci programu Interreg 5A Slovenská republika Maďarsko. K dispozícii je vyjadrenie a stanovisko. Rada odporúča, Komisia pre regionálny rozvoj a finančná bez pripomienok k zneniu uznesenia. Zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja schvaľuje po A predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok za účelom realizácie projektu Objavte Malý a Mošonský Dunaj a tak ďalej. Po B zabezpečenie realizácie projektu Objavte Malý a Mošonský Dunaj v súlade s podmienkami poskytnutia pomoci. Po C zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie tohto projektu vo výške 5%, to je 9125 eur. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Vzhľadom na to, že sa nikto nehlási, rozpravu končím, dávam hlasovať o návrhu uznesenia v predloženej forme. Hlasujte prosím. Za, 1 nehlasoval, návrh uznesenia sme schválili. Ďalším bodom rokovania je návrh na spolufinancovanie projektu Sakro Velo, sieť cezhraničných pútnických cyklotrás v okolí Dunaja v rámci programu Interreg 5A Slovenská republika Maďarsko. Stanoviská Komisii pre regionálny rozvoj a finančnej bez pripomienok. Rada odporúča schváliť uznesenie v znení. Zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja schvaľuje po A predloženie žiadosti o NFP za účelom realizácie projektu Sakro Velo. Po B zabezpečenie realizácie projektu Sakro Velo v súlade s podmienkami poskytnutia pomoci. Po C spolufinancovanie realizovaného projektu Sakro Velo vo výške 5%, to je 29 280 eur. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Keďže sa nikto nehlási, dávam hlasovať o návrhu uznesenia v predloženej forme. Hlasujte prosím. Prítomných za, návrh uznesenia sme schválili.
Ďalším bodom rokovania je návrh na schválenie financovania projektu Strednej odbornej školy technickej Galanta, inovatívna spolupráca v oblasti odborného vzdelávania v rámci programu Interreg 5A Slovenská republika Maďarsko. Máme k dispozícii vyjadrenia 4 komisií: finančnej, regionálny rozvoj, školstvo, hospodárenie, nakladanie s majetkom bez pripomienok. Rada odporúča schváliť uznesenie v znení: Zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja schvaľuje po A. predloženie žiadosti o NFP, inovatívna spolupráca a tak ďalej, po B. zabezpečenie realizácie tohto projektu v súlade s podmienkami poskytnutia pomoci, po C. zabezpečenie finančných prostriedkov vo výške 212 100 eur na financovanie realizácie tohto projektu, vrátane spolufinancovania vo výške 5%, čo predstavuje 10 605 eur. Samozrejme, finančné prostriedky po refundovaní projektu budú vrátené do rozpočtu Trnavského samosprávneho kraja. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Keďže sa... Pán poslanec Lidaj, nech sa páči. Omyl. Dobre. Dávam hlasovať o návrhu uznesenia v predloženej forme. Hlasujte, prosím. Konštatujem 31 za, 1 nehlasoval. Návrh uznesenia sme schválili. Ďalší návrh na schválenie financovania projektu domova sociálnych služieb a detí a dospelých v Okočí Opatovský Sokolec, spoločný rozvoj zručností a schopností ľudí s mentálnym a telesným postihnutím žijúcich v ústavnej starostlivosti v rámci programu Interreg 5A Slovenská republika Maďarsko. K dispozícii máme vyjadrenia 4 komisií: finančnej, regionálny rozvoj, sociálna oblasť a hospodárenie a nakladanie s majetkom. Bez pripomienok. Ďalej rada odporúča schváliť uznesenie v znení: Zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja schvaľuje po A. predloženie žiadosti o NFP za účelom realizácia, spoločný rozvoj zručností a tak ďalej. Po B. zabezpečenie realizácie projektu spoločný rozvoj zručností v súlade s podmienkami poskytnutia pomoci. Po C. zabezpečenie finančných prostriedkov vo výške 86 635 eur na financovanie realizácie projektu, vrátane 5% spolufinancovania vo výške 4 331,75 eur. Prostriedky, ktoré po refundácii budú vrátené do rozpočtu zriaďovateľa. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Keďže sa nikto nehlási, rozpravu končím. Dávam hlasovať o návrhu uznesenia v predloženej forme. Hlasujte, prosím. Za, jednomyselne bolo uznesenie schválené. Ďalším bodom rokovania je návrh na schválenie financovania projektu Strednej odbornej školy Jozefa Čabelku v Holíči, rozvoj odborov sociálnej práce v ČR a SR v rámci programu Interreg 5A Slovenská republika, Česká republika. K dispozícii máte stanoviska 4 komisií pre školstvo, regionálny rozvoj, finančné a hospodárenie a nakladanie s majetkom bez pripomienok. Rada odporúča schváliť uznesenie v znení: Zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja schvaľuje po A. predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok za účelom realizácie projektu rozvoj odborov a tak ďalej. Po B. zabezpečenie realizácie projektu rozvoj odborov a tak ďalej v súlade s podmienkami poskytnutie pomoci. Po C. zabezpečenie finančných prostriedkov vo výške 60 566 eur na financovanie realizáciu tohto projektu, vrátane 5% spolufinancovania, to jest vo výške 3028,30 eur pre strednú školu,
Samozrejme, finančné prostriedky refundované poskytovateľom nenávratného finančného prostriedku budú po refundácii vrátené do rozpočtu TTSK. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Keďže sa nikto nehlási, rozpravu končím, dávam hlasovať o návrhu uznesenia v predloženej forme. Hlasujte, prosím. Za, návrh uznesenia sme schválili jednomyselne. Návrh na schválenie medzinárodnej dohody v rámci cezhraničného projektu ERAM SKAT Slovensko-Rakúsko, podmienky používania cezhraničnej databázy generovanej v projekte. V októbri 2011 sme vstúpili do cezhraničného projektu ERAM ako strategicky nefinancujúci partner. Naša účasť v tomto projekte bola schválená 7.11.2011. Teraz hlavným cieľom projektu bolo modelovať dopravnú dostupnosť vybraných verejných zariadení a teda využívanie tejto databázy. K materiálu máme stanovisko Komisie pre regionálny rozvoj bez pripomienok. Rada odporúča schváliť uznesenie v znení. Zastupiteľstvo Trnavského samosprávneho kraja poprvé schvaľuje medzinárodnú dohodu v rámci cezhraničného projektu ERAM SKAT, podmienky používania cezhraničnej databázy generovanej v projekte, ktorá tvorí prílohu tohto uznesenia. Konštatujem slovensko-maďarský text, máte predložené. Po druhé, splnomocňuje predsedu Trnavského samosprávneho kraja k podpisu dohody podmienky využívania cezhraničnej databázy generovanej v projekte. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Som povedal? Že som pod vplyvom maďarskej koalície a hovorím, mám bratov Maďarov rád. Prosím? Komunity. No, ale je to maďarská komunita. Áno. A keď vy nezareagujete, ja neviem, prečo sa chcú ukázať, že oni ma počúvajú. Ale je to úžasná výhoda mať bdelých kolegov podpredsedov, lebo nemôžete spraviť hlúposť a keď ju spravíte, máte šancu sa ospravedlniť. Takže ďakujem za upozornenie, ospravedlňujem sa. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Keďže sa nikto nehlási, rozpravu končím, dávam hlasovať o návrhu uznesenia v predloženej forme. Hlasujte, prosím. Ďakujem, konštatujem jednomyselne, 32 hlasmi sme toto uznesenie schválili. Vážené pani poslankyne, páni poslanci, otváram bod rôzne. Ak má niekto čokoľvek, prosím. Nie. Rozpravu končím. Otváram bod interpelácie. Nikto sa nehlási, končím bod interpelácie. Vážené pani poslanky, páni poslanci, ďakujem za účasť na dnešnom rokovaní. Dovolím